Ahojte, zdravím vás pri ďalšom videu. Som na ceste do lesa, no a odbočil som na takúto vedľajšiu cestu, odkiaľ je perfektný výhľad na miesto, kam idem. Tak som sa rozhodol, že vám to natočím ešte takto odtiaľto. Takže teraz sa pozeráte na Považský Inovec. Tam tie kopce vzadu. Teraz vám to trochu nazoomujem. V strede obrazu teraz ten najvyšší vrch. To sa nazýva Marhat, na ňom je aj rozhľadná drevená. Mám myslím 3 podlažia, je odtiaľ perfektný výhľad na každú stranu. Dáme si ešte bližší zoom, takto. V strede obrazovky ten biely flak, to je rotunda svätého Juraja. Dneska možno pôjdeme okolo. No a možno sa pozrieme aj na samotný Marhat, ktorý je teraz úplne hore. Je tam možno aj trošku vidieť tá rozhľadná na tom špice. Tak. No a počasie takto nejakých 28-29 stupňov. Pofúkuje aspoň, že tak. No a takýto perfektný výhľad mám odtiaľto. Dávam takto ešte širokouhlý záber. Tak. A spravím vám takýto panoramatický záber. Tak ľudia, som v lese. Toto je oficiálna cesta, turistická značka smerom na Marhat. Tu vám môžem takto nasnímať tie tabule turistické. Každopádne ja sa vydám túto lesnou cestou, obyčajnou, neznačenou. Pretože chcem odbočiť niekde do lesa a najskôr si zatrénovať s nožmi, samozrejme, mám ich v batohu. Takže idem hľadať nejaké pekné miesto, opäť nejaký terč a keď niečo nájdem, tak sa vám znova ozvem. Inak ľudia, cestou do lesa som sa najskôr zastavil v Alzaboxe, pretože som si včera objednal šiltovku. Ja som šiltovky nikde nenosil, ale objednal som si ju z tohto dôvodu, čo vám teraz ukážem. Takto našiel som si pripol mikrofón, lebo keď som natáčal to prvé video, tak mi ten mikrofón dosť zavádzal, keď som mal iba s magnetom prichytený na tričku. Tak som si povedal, že vyrieším to takto a akože zatiaľ perfektne, nič mi nezavádza. Mikrofón je na pevnom mieste, tak dúfam, že ten zvuk bude v poriadku. A inak dneska ma tu sprevádza nôž Glock, ktorý mám pripnutý na opasku. Hneď vám ho aj môžem ukázať. Tak. No a v batohu mám tie Viper Stingy, s ktorými budem trénovať. Glock som si zobral čisto ako pracovný nôž dneska, lebo som sa rozhodol, že najskôr sa naučím tú techniku, aspoň nejaké základy. Že budem zapichovať nôž aspoň z nejakých 2 metrov, lebo si myslím, že keby si takto hádžem pri úplných začiatoch, tak by som ho za chvíľku možno aj zničil. Takže natrénujem to najskôr na Viper Stingoch a potom sa presuniem na ďalšie nože. No, terče už som nejaké našiel, ale pozrite, akí sú tu chrobaci zaujímaví. Tu jeden. A hneď tu má kamaráta. Napíšte mi, keď viete, čo to je zač. Ja toto vidím prvýkrát. Tá farba, to čo? Nádhera. Teraz skúsim takú väčšiu diaľku, či sa podarí. Nepodarí.
Teraz sa podarilo. Tak si tu chvíľku hádžem a teraz mi nož padol niekde dozadu. Kde je? Aha, už ho vidím. Vidíte ho? No čo za ostrý. No tam vzadu je proste padnutý. Tak idem po ňo. No a skúsim ešte takúto diaľku. Ľudia, pár krokov vedľa, pozrite, aký luxusný terč som našiel. Škoda, že je trochu vo väčšej výške, ale akože je obrovský priemer. Takže perfekt. Cca 5-6 krokov. Nádhera. Môže byť. Perfektný stred. Nevadí. A tiež nevadí. Zapichol sa, ale aj vypadol. Táto bola nádherná. Krása. Ten sa zapichol, ale vedľa. Takto. No ľudia, možno som na volačo prišiel, keď už hádžem z tejto diaľky, čo je na mňa ako začiatočníka úplne veľa, tak treba do toho švihu aj trochu silu, lebo ja som doteraz ten možno tak vypúšťal z ruky a ja som ho ísť nehľadí svojou zotrvačnosťou, ale ak som takto ďalej, tak sa mi zdá, že keď do toho dám trochu síly, tak sa zapichujú lepšie. Chvíľku ešte potrénujem a prihlasím sa za chvíľku. Kamaráti, tak ja vás zdravím už z pohodlia domova. V tejto časti mi nenahral mikrofón žiaden zvuk, takže vám to nahrávam takto dodatočne. No ja som si tu hádzal na ten terč a trénoval som s nožmi, ako ste videli v predchádzajúcom vstupe. No a potom som zbadal tento zelený pen, tak si hovorím, že vyskúšam si hodiť aj tam.
Na prvýkrát som sa trafil perfektne, za nôž sa zapichol. No ale hovorím si, skúsim ešte jedenkrát, no a trafil som ten pen niekde na vrch, nôž sa odrazil a videl som, ako letí niekde za ten pen. No lenže ja som ho nemohol nájsť. Tak som takto hľadal, pozeral som do toho pena, ako ste teraz videli, motal som sa tu v kruhoch, neviem, minimálne pol hodinu určite. Prehrával som to liste, ktoré vidíte na zemi, hrával som sa už aj v zemi všelikde. No a s týmto glokom, čo je zapichnutý v zemi, som si poznačil miesto nájdenia, keď som ho konečne našiel po pol hodine. No a pozrite, kde bol skovaný. Totálne zamaskovaný, takže hovorím, motal som sa tam asi pol hodinu. Takže dávajte si pozor na svoje nože pri hádzaní a vždycky ten nôž dobre sledujte, kam, akým smerom sa odrazí a kam letí, lebo veľmi ľahko ho môžete takto stratiť, ako som ho skoro stratil aj ja v tejto časti. Ďalej som prišiel na to, že oveľa lepšie sa mi hádže z tejto strany, pretože odtiaľ na to drevo oveľa väčšiu výšku a tým pádom ja nemusím mieriť tak nízko. Takže si môžeme vyskúšať jeden hod aj odtiaľto na kameru, či sa podarí. No, za mňa super. Celkom diaľka na mňa ako úplného začiatočníka a pozrite, jak pekne sa zabudol. No tak ja som zbalený. Strávil som tu pár hodín, ale prešlo to neskutočne rýchlo. Keď robíte voľač, čo vás baví, tak to je neskutočne, ak ten čas ide rýchlo. No a ako hovorím, som pobalený, no a keď som vám slúbil už ten marhat, tak vyrážam čo najskôr hore, lebo cesta je ešte predo mnou dlhá. Takže keď bude niečo po ceste zaujímavé, tak sa vám ozvem. No a cesto mám takto samé terče, takže môžem si trénovať trochu aj po ceste. Pekne. Tu sa bojím tej vysokej trávy, lebo keď netrafím cieľ, tak mám asi po nožíku. Ale nech to je aspoň na videu. Takže. Pekne. Tá nevyšla. Takže opravná. Zapichol som ho do zeme, ale to sa počíta. Tu je takto posed cestou hore. A stále do kopca. Pozrite, aká tu je tma. Totál zhúštiny. No ľudia, ja som vyšiel tam z tej temnoty. A konečne je vidieť trochu aj slnko. Inak táto trasa, tu čo ide, to je cyklotrasa oficiálna. No ale tam vzadu je celkom pekný pohľad.
Ja už sa tu blížim k jednému prístrežku, kde si oddychnem, ale pozrite, ak tieto stromy vyvratil. Vzadu je ten prístrešok. Takto, komplet. Obrovská zem, čo to vytrhlo. To je ako neuveriteľné. Takto, tu je parádny prístrešok. Tu pekné ohnisko. Tam nejaký peň. Pekné. No a na Marhat pokračujeme smerom hore, túto po tej ceste. Tadiaľ to, až tam hore. Tak ľudia, ja som trochu ponabíjal a už ozaj sa rýchlo zabalím a idem na ten Marhat, lebo týmto tempom to nedojdem ani do zajtra. Stále hádžem po ceste, to je neskutočné. Ale reku, už keď som tu, tak vyskúšame si hodiť aj s tým vlokom. Aspoň z nejakej malej vzdialenosti, keď už ho tu mám. Takže takto. Pekne. A skúsim ešte do tohto, či vyjde. Pekný zvuk má, ak sa zapikne. Tak ozaj. A ja už naozaj idem. Pozrite, koľko terčov. Aj tu. Aj tam vzadu. Ľudia, pozrite, na akom perfektnom mieste má niekto doma. Je to tam vzadu, ja vám to nazoomujem, aspoň sa pokúsim o to. Tam vzadu. Totálna samota. No a ja už budem za chvíľku, hádam, hore. Tak ľudia, hurá, Marhat tam je, vy ho ešte možno nevidíte. Takže takto. To je Marhat. No a mňa čaká ešte takto hore kopec, dole kopec. Teraz vlastne šlapem po takom hrebení. Chvíľku hore, kúsok dole, znova vyššie. A tak dokola. Takže prihlasím sa, keď budem bližšie, alebo rovno už na Marhate. Tento úsek tu je veľmi pekný.
Takto taký chodník v strede hrebena. Okolo takto tráva. Aj tie stromy pozrite. Za chvíľku zapadne slnko. Teraz je tá zlatá hodinka, sa to myslím nazýva. Takže je výborné svetlo. No a teraz to tu vyzerá ozaj nádherne. No a teraz zase dole tam. Teraz zase takto. Žihlava vyššia ako ja. To čo bude raj pre kliešťarov toto. Táto vysoká burina všelijaká. Ako vidíte, idem po červenej značke. Ďalší terč. A tak keď mám toho gloka po ruke. No a za chvíľku bude ďalší terč, ako vidím. Tak ešte ten a ideme dál. Fú, tráfim sa. Netráfim. Tak ľudia, sme pred ním. Tak ľudia, ja už som hore. Nie som tu sám, bohužiaľ. No ale pozerajte na ten nádherný výhľad. Môže byť?
máš ten môj telefón, majú správku, daj tu tam poprvé. Ale nedávaj mi to tam. Daj alebo nie, tak to... Tak koľko som ti tam pomáha to. A dávam ten západ slnko, tak to ešte aj ideme preč. Ja tiež nevolím v tej pomáge, bo ja tiež nemám taký. Mám tak nehovorím, ale... Ty nehovorím, lebo ty už máš tak. Ja poznám jeho, poznám Juru. Mám... Ale ja to nestarám, každý má svoj... Tak ľudia, ako ste mali možnosť vidieť v minulom vstupe, ja už šlapem z Marhatu dole. Mali tam nejakí páni zábavu, tak som sa tam nechcel moc motať a natáčať tam. Každopádne ten výhľad podľa mňa stal za to. Výborný čas som vystihol, že zrovna zapadalo slnko a to svetlo bolo ozaj perfektné. Vidíte, tam je stále západ. Nádhera. No a ako hovorím, šlapem dole druhou stranou, ako som vyšiel hore. Teraz sa budem vlastne vrácať okolo tej rotundy svätého Juraja, ako som vám ukazoval úplne na začiatku, v prvom vstupe z tej vedľajšej cesty. No a keď pôjdem okolo nej, tak vám ho natočím samozrejme aj zblízka. Tu som ešte našiel takto metu. Takže si jej naberem a keď prídem domov, si z nej ešte môžem spraviť čaj na večer. Je jej tu kopec. Tak ja už takto s čelovkou. Tam je rotunda a pár desiatok metrov za ňou je takýto zdroj vody, ktorý kedysi vyzeral trochu inak. Tak toto teče voda. No ale ako dalo by sa nabrať v prípade potreby. Predtým to bola taká trúbka kedysi. A dalo sa z nej pekne načapovať. Ale pozerám, že je niekoľko jakých robákov. Čo to je zač? Ak niekto viete, čo to je, kľudne mi píšte. Aj tu je jeden v strede. Takže to je tá rotunda, ktorú som vám spomínal. Ten biely flag na začiatku videa. Tu je takto kopec stoličiek, alebo teda lavičiek.
Bývajú tu viem, že aj nejaké akcie. Ale neviem, jak sa volajú, alebo čo to je zač. A tam kúsok po ceste je ten prameň. A ešte záber z vrchu takto. No a ja sa tu na chvíľku zložím, napijem sa, oddychnem a pokračujeme. Za chvíľku sme naspäť pri aute. No, nakoniec som si povedal, že už keď som tu a sedím, tak aj voľačo zjem. Takže takto. Ja vyrážam od tejto rotundy. A pozrite sa, aký mesiac je nádherný. Prečnem si čelovku a poďme na to. Sledujte ten dubák. V tomto vstupe mi opäť nenahralo žiaden zvuk, tak vám to nahrávam opäť z domu dodatočne. No a tu išlo vlastne o to, že už som kráčal kúsok od parkoviska, kde som mal odstavené auto. No a zbadal som, ako sa na zemi niečo leskne. No a keď som išiel smerom za tým leskom, tak som našiel tohto pavúka. Celkom veľký kus. No a vtedy som si vlastne všimol to, že pavúkom sa odráža od očí svetlo úplne rovnako ako napríklad nejakej zveri, napríklad takej vysokej. No a takto som svietil baterkou po tej štrkovej ceste, no a naozaj každých pár krokov som narazil na takýto odlesk a za každým som našiel celkom veľkého pavúka. Takže taká zaujímavosť, tu kráčam k ďalšiemu odrazu, ktorý som zbadal, no a opäť ďalší pekný pavúk veľký. Tak neviem, či ste vy o tomto vedeli, pre mňa to bolo niečo nové. Ako hovorím, nevedel som o tom, no a týmto spôsobom sa dá nádherne zbadať pavúk už na veľkú vzdialenosť, ak je tma a máte čelovku alebo nejakú inú baterku. Tak naozaj skúste si takto v noci posvietiť, no a budete prekvapení, koľko ich nájdete. Tak ľudia, ja už som sedel v aute, keď som si kontroloval posledný nahratý vstup, čo bolo ukončenie videa a zistil som, že mi mikrofón nenahral absolútne nič, takže to natáčam znova. No, tuto by som to video teda už dúfam ukončil. Dúfam, že sa vám páčilo. Za mňa to bol výborný deň. Zatrénoval som si s nožmi, bol som skoro 8 hodín v lese. Takže úplný relax, kľud. Dokonca sa mi podarilo vyšlapať aj na marhat, čo som ani nevedel, že stihnem. Takže za mňa naozaj paráda. A vlastne tu sme začínali, keď som vstúpil do lesa pri tomto rozcestníku. No a vychádzal som hore touto cestou. Hore až na marhat. A vrátil som sa cestou odtiaľto. Tu som sa teraz vrátil naspäť k autu. Takže taký okruh. Takže super. Ako som hovoril, dúfam, že sa vám video páčilo. A vidíme sa pri ďalšom. Majte sa pekne.